networking, ako sami dobre všetci vieme, jedným z hlavných pilierov IT či na Slovensku alebo na svetovom trhu. Práve networking má na starosti to, aby informácie a dáta prišli správny čas na správne miesto. Dlhé roky vo svete, kde pôsobil iba jeden dodávateľ networkingových riešení, respektíve jeden dominantný, spôsobil, že samotný networking sa prestal vyvíjať, dostal sa do fáze stagnácie a samotní zákazníci ostali v zamotanom kruhu, v samotnom ringu, odkiaľ už nebolo cesty von. Tu našiel priestor a dieru práve spoločnosť HP s jeho networkingom, keď akvizovalo spoločnosti, s ktorými by radi vstúpili na trh a vstúpili sme pevnou a tvrdou nohou a prinášame nové inovatívne riešenia. Vieme, že nároky či už na datacentra alebo na tok dát neustále narastajú a práve inovatívne riešenia, zjednodušenie samotnej topológie siete je práve ten smer, ktorým sa networking poslednú dobu uberá. Náročnosť, respektíve stúpajúci trend dát, ktorý je potrebný prinášať správny čas na správne miesto, je ten priestor, kde my sa zameriavame a kde prinášame nové inovácie. Okrem datacenter sú to samozrejme Wi-Fi riešenia ako Bring Your Own Device, ktoré si trh doslova pýta a kde práve networking je hladný po nových riešeniach, jednoduchších, funkčnejších a takých, ktoré uspokoja jednak samotného zákazníka a jednak samotných ľudí, ktorí ho budú môcť bez problémov využívať.